Dobrý večer prajem. Dnes si spravíme výklad na tému, čo ma čaká nasledujúci deň a čoho by ste sa mali vyvarovať. V práci hlavne dajte pozor na to, aby nenastali nejaké hádky s kolegami. A takisto vidím, že tu máte nejaké premeno, že proste vás ťaží to, že vás už ani tak moc nemotivuje tá práca, že by ste ju chceli vlastne zmeniť, ale nejak zatiaľ nemáte možnosti. S týmto by som asi ešte počkala, pretože není tá vhodná doba, ale nebojte sa, pozrieme sa potom opäť na to znovu. A dávajte si hlavne zajtra pozor na svoje veci, lebo môže sa stať, že vám niekto niečo ukradne. Takže pozor na to, svoje osobné veci pri sebe, dávať pozor. No a pre niektorých z vás tu čaká vlastne nejaké úradné veci. Budete riešiť niečo úradné, ale máte tú silu a slnko, to znamená, že všetko dobre dopadne. Takže prajem vám všetko dobré a ešte pekný večer. Ahojte.